Nejaké 3 dní ešte aj po operácii, aj v nemocnici, keď som bol, tak som hýbal nohami. Všetko bolo viac menej OK. Jedine, čo som nevedel, tak som nemohol hýbať chodidlami. Som prišiel doktora, urobil mi nejaké tie testy, hej, popichal ma po nohách a tak ďalej. A potom mi povedal som takú vetu, že takú sa doteraz pamätám, že pán Trich, ochrnul ste. Miecha je citlivejšia, čo sa týka prekrvenia, zásobenia kyslíkom, ako samotný mozog. Čiže je to štrukturálne niečo tak jemné, tak nežné a takto zraniteľné, že niekedy stačí aj taký buchnat. Asi rok a pol som chodil non-stop po rehabilitáciách na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, v Rakúsku. Pochodil som strašne veľa rehabilitácií a vtedy bolo aj to, že som niekde vošiel, už keď som videl tie kachličky na zemi biele alebo tie kachličky do pol steny, to savo všade, kde som cítila a tých ľudí oblečených v tom istom bielo-zelenom, ale akoby bolo také, že človek chcel niečo trošku ako keby inak už malinko. Rozdiel medzi klasickou rehabkou a rehabkou u nás zistíte hneď už pri vstupe sem k nám. Už len tá atmosféra, ktorá tu je a ktorá tu prebýva, že non-stop celý deň od rána do večera, ktorú sa snažíme tvoriť, je úplne iná. Keď človek pracuje v takomto prostredí, on sa správa inak, aj pacient, klient, človek sa správa inak. Takže to je také hlavné gro, čo tu je úplne iné. Samozrejme aj ten prístup toho cvičenia je iný. Celý ten princíp, ktorý tu vlastne máme, je ten, že sem človek príde a príde do normálneho fitka. Vyzerá to ako fitko. Len je to neurorehabilitácia, ale je to neurorehabilitácia akože trošku poňatá inak. Tak, aby ten človek sa tu cítil dobre, hrá tu hudba, pijeme kávu na bare, všetci spolu kecáme, všetko je to v jednom priestore. Všetko je to, aby tí ľudia boli spolu, medzi sebou, spolu sa rozprávali, spolu cvičili a hlavne boli úplne v kľude. Vyrelaxovaní a tým pádom to telo začne pracovať. Veľmi sa mi páči na Neurogyme, že tam človek vojde a nie je tam pacient. Proste prídeme tam ako normálni ľudia, ktorí si prídu zacvičiť. Janči má skvelých fyzioterapeutov, cíti sa tam veľmi dobre. Ja si tam zacvičím, je to v podstate jediný voľný čas, ktorý môžem venovať sama sebe. Že vlastne aj človek sa na chvíľku zameria na seba, že môžem proste iba počítam opakovania a sústredím sa na dých. U nás sa snažíme každému vytvoriť naozaj ten individuálny plán, že napríklad Radovi prvýkrát som prišiel, Rado sem, že mám taký L2 úsek, neviem, dolamané stavce, som 5 mesiacov do práce, som chytil tie nohy a naozaj som vedel, že v tých nohách je trošku života, preto sa ja snažím vytlačiť z neho z Rada maximum, čo mi on vie dať. Ako na začiatku mu povedali, že cvič ruky, lebo ich budeš potrebovať, ja potrebujem od neho tie nohy. Aby čo najviac, lebo má v nich silu, na čo má sedieť na vozíku, keď chalan môže prejsť o chodítku pár krokov, neskôr možno, dúfam, že aj bez. Uvidíme, kam to dotiahneme spolu. Keď som pozitívne naladený a s úsmevom na tvári, tak to nemôže pre ten organizmus byť lepšie, nič iné.